Basketbalové a streetbalové ihrisko pred základnou školou Jána Valašťana Dolinského v Priekope dostalo novú šancu na život. Počas uplynulých dní sa zmenilo na nepoznanie. Má nový asfalt s atraktívnym dizajnom a nové koše. Vedenie mesta Martin má záujem na revitalizácii školských areálov a modernizácii ihrisk. Ja osobne som chodil po školách asi, myslím, že to bolo 2 roky dozadu, aj s vedúcimi odborov na mestskom úrade. A my sme dôkladne konzultovali aj potreby riaditeľov voči mestu. Mesto si zase zanalyzovalo nejaké svoje priority. Práve jednou z priorít mesta bola obnova basketbalového ihriska. V pondelok do poludnia sa pri príležitosti začiatku školského roka zaplnilo nadšencami basketbalovej lopty. Za účasti vedenia mesta, nadácie KIA, zástupcov školy, pedagógov, žiakov a verejnosti sa tu odohral prvý streetbalový a basketbalový zápas. Ja som veľmi rád, že dnes sme mohli oficiálne otvoriť toto ihrisko, ktoré má slúžiť deťom, mladým ľuďom. Pokiaľ ma informovali, tie farby sú o zdraví, takže verím, že toto ihrisko bude slúžiť predovšetkým pohybu detí a tým konečnom dôsledku aj tomu zdraviu. Verím, že to bude nielen pre žiakov školy, ale aj pre celú túto štvrť. Veľmi sa mi páči, ako je to prerobené, keďže bolo celkom zničené a ťažko sa tu hrával aj basketbal kvôli dieram a neboli ani dosť výrazné tie čiary a nevedeli sme väčšinou ani kde je polovica ihriska, ani ako sa vlastne rozdeliť a ako body rozdeliť, keď hráme basketbal. Perfektné, ja si tu dneska asi aj zahrám jednu hru. Fest dobre to spravili, nafarbili, koše sú výborné. Ako často tu budeš chodiť? No, minulý rok som sem chodila pomerne často, takže myslím, že tento rok ešte častejšie, lebo to ihrisko je veľmi pekné. Každý deň som tu, tak trénujem každý deň, hrávam tu niekedy s kamošmi a bude sa nám dať. Otvorenie zrekonštruovaného basketbalového ihriska je pre tie decká v podstate nejakým bonusom. Ako tento priestor využívame aj my v rámci školského klubu detí, materskej školy, ale niekedy aj v rámci vyučovania. Dribling i emócie, ktoré sú s loptovou hrou spojené, majú svojich nadšencov, no na druhej strane sa nájdu aj takí, ktorých čulý ruch ihriska obťažuje. Nie všade a nie všetci obyvateľia sú s týmto stotožnení, pretože tie lopty búchajú, mnohých to vyrušuje a mne je smutno, keď prídu obyvateľia domu s petíciou, ktorí žiadajú odstrániť basketbalové koše. Zatiaľ som nedal súhlas, žiaden ani nedám do budúcnosti, ale treba počítať aj s tým, že nie všetci sú stotožnení, aby pod oknami práve boli takéto ihriska. Oni sú radi, keď je to inde, ale pod vlastnými oknami majú mnohí občania s tým problém. Športovisko je však situované v lokalite, kde by takýto problém nemal vzniknúť. Projekt ihrisko, nové povrchy, basketbalové koše, realizácia maľby a bezbariérový prístup stálo približne 30 000 eur. Bolo financované zo zdrojov mesta Martin a nadácie KIA. Treba poďakovať nadácii KIA a všetkým tým, ktorí sa na tom podielali. No a čo povedať, keď by sme takýchto ihrisk mali v meste pri každom dome.